Takže čau ľudia, vítajte na nového videa na kanáli Arthur Later Videos a dneska sme tu zase na serveri Cubecraft a sme tu po veľmi dlhom čase a pridali tu Beta Games. To si idem zahrať. Bez pochyby. Beta Games. Čo je toto? Počkaj, čo je toto? Quick Play. No, toto je. Aha. Pillars of Fortune. Toto je. Bed Wars tu pridali. A toto je. Toto je. Toto je. Server sa nelagnul. OK. Dobre, tak dáme Bed Wars, prečo nie? Tu sa nevyberá kit a je. Kde je nejaký generátor? Ja Bed Wars na Cubecrafte hrám prvýkrát v živote. 4, 3, 2, 1. A tu je, to je takýto generátor ako na SGčkách. Hello. Keď budem mať dosť toho, tak spôjdem pozrieť do shopu. Tak čajem. Bude nám stačiť 8 zlata, podľa mňa. Ešte jedno zlato. Dobre, 8. To nám stačí. Takže, čo je toto? Jasné. A toto? To sú upgrady. Chápem. Chňapem, takže uhni. Weapons. Aha, 10 zlata. Takže potrebujeme. Tu toho je. Koľko stojí armor? Armor. 20 zlata. Viete čo? Nazbieram 16 zlata. Typek už. Teda 36, teda 30 zlata. No makaj. What? On tu bol? Neviem, ako sa tu dostal, ale dobre. 22. Koľko ja už mám toho železa? No. Aha, on tam je niekto. Sakra. Vedľa, ňa. Vypadni. Nie, sakra. Bed Wars. Nech ma. Padaj. To som ja, teammate, zabij ho. Ne. Sakra. No, to sa nepodarilo. Viete, čo idem skúsiť? Tu je parkour. Očividne, tu je určite parkour, ale ten si možno zahráme inokedy. Idem skúsiť toto. Pillars of Fortune. To ma zaujíma, že čo je. Si robíš srandu. To akože budeme na takýchto stĺpikoch a budeme sa zhadzovať, alebo čo? Ja mu nerozumiem. What? Podľa mňa my sa musíme staviať hore. Hej. Padaj. Nie, vypadni. Sakra. Práve oni budú dodávať postele. No, on už padnul, dobre.
Sa nejdem... Aha, typek sa stavia ku mne. Toto potrebujem skopať. To ďalší blok. Au! Yes, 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 yes. Vyplávaj hore. Nie som... Auaj. Padaj. Jaj! Chyť sa tej vody. Yes. Bloky, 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 bloky. Sakra, sakra, nadýchni sa. To teda bolo. Nie. Blok. Sakra. Ja som tú vodu zablokoval. A sakríš. Blok. Yes. Nie, sakramento. Ach, jaj, toto je, ale je to dobrá hra. Live game. Nezaujíma toto posledné, čo to je. Čo to je? Haló? Tak to není asi nič. Das Marketplace. No ale, lagy. Dobre, my ideme naspäť. A ideme si zahrať naše obľúbené Lucky bloky. To už poznáme. No. Toto je solo chcem. Yes, baby. Healer. Môj obľúbený kit. Lucky Island. Wow! Spadni. Iba to fakt nechcem. Steak, to je dobré. Melony. Umri. Poď. Auajs. Sakra. Tak, umri. Alebo vieš čo? Dobre. Niekto umrel na haska, OK. Ja si vykraftím meč. Keď je tu ten crafting, tak si... Počkaj, vedľa mňa nikto nie je. Food Lucky block. Niekto po mne strieľa. Blok Lucky block, Obsidian 12. Dobre. Tam očividne nikto nie je na tom ostrove. To bolo nepríjemné. Už viem, kto to po mne páli. Ne. Sakra. Live game idem dať po dvoch, alebo viete čo? Ideme na Egg Wars. Tie mi idú. Tie viem. To som raz povedal, to sme sa rozprávali, nie, že píšu šiestaci to. Že nám vypli zvonenie kvôli tomu. To je niečo nové. Že šiestaci píšu Egg Wars Mega. Že šiestaci píšu, viete, testy na Gimpel. No tak nepovedali, že no, píšu na ten, že ja som sa pýtal, že neviete náhodou, sakra, že prečo máme vypnuté zvonenie? Kto si mi povedal, že to kvôli tým šiestakom,
A som imu na to... Ja viem, že viem. Au. Kámo, tu je to. Goldie. Yes. Koľko stojí upgrade goldov? Aha, tak to nemám. Dobre. Where's the shop? Ja si to už nepamätám moc. Aha, ja musím vyliezť hore. Kámo, tu je Ironov. Aha, tu je shop, dobre. Túto mapu som ešte nehral, to je tu nová. Ja si pamätám 29 goldov, že som brával. Dakedy. Kámo, 2 staky zlata, to mi určite bude stačiť. Tak po 30 zoberiem. Dobre, to mi stačí. Kámo, tu je železa. OK, armor. 20... Aha. Sharpness 2, hej. Tak to je teda. To je maso. Niekomu už zničili vajko, hej, zničili. Ja si dokúpim golden apple a... Tak. Food. 2 gold a 2 gold a 2 gold. Kúpim si takto zlaté mrkve. No a ja leziem hore teda. Obostaviať vajíčko. My sme akej farby? My sme oranžový. Tento typek je tu AFK. Som si nekúpil bloky, tak to veľmi dobre obostavím. A ja si kúpim nejaký Ancient Debris. Kámo. Ktorom 4 goldy. Tu je generátor na dia. Takže ja mám teammate, ktorý je AFK. To je úplne výborné. Dúfam, že sa k nám... Aha, už není AFK. Výborne. Building blocks. Kámo. Potrebujem ešte zlato. Mám 5 Ancient Debris. Ja potrebujem ešte zlato. Tak. Building blocks. Koľko stal? Tak, to mi stačí. 8 Ancient Debris. Tak to je teda. Mám očividne zvláštneho teammatea. Hlavne, aby som ja nebol zvláštny teammate. Čo furt padá. Tak to dáme tu. Ancient Debris. Tak a už sa k nemu dúfajme nikto nedostane. Neviem, kde sme zobrali Sharpness 2. Ale ja si idem kúpiť bloky, pickaxe a možno niekoho môžeme rašnúť. Z full dia, kámo, to som... Ono to je protection 3, kámo. To jak? Neviem, kde som to nabral, ale OK. OK, to je všetko, čo na to poviem. No. Aha, teammate už stavia most. Nakúpime čo najviac blokov, čo to len ide. Jak už nemôžem. Kámo, 3 staky. Nazdar, teammate. Čago. Počkať, ja som si nekúpil pickaxe. A oni tam sú. Viete čo? Ja si idem kúpiť krompáč. Ja nejdem na stred takticky. Idem si kúpiť nejaký dobrý pickaxe. Hlavne nespadnúť s týmito mojimi dobrými vecami. No, neviem, či sú úplne dobré. Tak. Dobrý deň. Tools. Kámo, Efficiency 2. To si sa... Ježišmaria, koľko mám tých blokov. Ježišmaria. No tak to sa nečudujem. A idem len po zlato. A idem preč. Takto zase sa vykockujem hore. Takticky. Tuto to trošku zväčším ten most. Ja radšej pôjdem so shiftom. Viete čo? Idem skúsiť po diamanty ísť. Viem, že to je veľmi risky, ale risk je zisk proste. Risk je zisk. Čo sem? Tam budú hore diamanty? No očividne nie. Sakra. Kto ma môže zozadu zabiť?
Yes, baby, som dobrý. Ale nebudem dobrý, keď spadnem. Ahoj. Ne, sakra, chcípni, more. Pomoc, teammate, help me. Golden apple. Nazdar. Chcípni. Umri. Nie, on je moc dobrý. No poď sem, nazdar. Chcípni. Tak, chcípni. On má golden apple, what? Kde to zabral? On si dal asi kid healera. Chcípni. No tak, nie, sakra. Dal prčiť, ja som kopnul do stola. No nevadí. Ale mám stone pickaxe. Nice. Takže. Dobre, čo najviac zlata? Tú cestu radšej odkopem. Pre istotu. Dúfam, že tu so mnou nehrá Jakari, lebo to by bolo... Neviem, či Jakari hrá Bedrock verziu. Ale to by bolo veľmi nemilé, to by sme hneď prehrali. Kámo, prečo ma musel zabiť? Dobre, 32 to mi stačí. Armor. Boom. Počkaj, nie, to je za dia. Koľko stojí damage? Sharpness 5, čo si sa zbláznil úplne? Kámo, stack dia, ale. Krompač mám. Potrebujem bloky, kámo. Brayden. Tak, 2 staky mi stačia. Dobre, ja si radšej postavím cestu. Mám full dia. Neviem, ako ma s full dia mohli zabiť, ale očividne to vedia hrať. Typkovia. Železo, toho moc nepotrebujem, toho máme už veľa. Si dám radšej golden apple. A idem tu. Hej, kto tu je? Yes, dia. Potrebujem 12 dia. Ja to tu radšej zastávam. Takto. Tak, ešte zlato. Poď, koľko stojí? 10, dobre. Takto, 12, poď 12 potrebujem. 12, radšej zoberiem ešte viac, ale neviem, či to chcem riskovať. Radšej zoberiem meč. 14, dobre, to stačí. Leziem hore. Ja som klepem. Jo, tu sú dia. Yes, baby. 30. Au. Aha, ja som sa zľakol, že po mne niekto ide. A to je full damage. Au. Dobre. Našťastie po mne nikto nejde. Čože je super. Pretože ja radšej pôjdem so shiftom, lebo s 30 diamantami spadnú do vojdu, no neviem. Nemá probléma. Mám emerald. Haha. Koľko stojí meč? Už sa nám tu generujú dia. Koľko stojí ďalší? 5, tak to upgradenem. Kľudne. Máme dia na ostrove. Kámo, to sme dlho nemali. To sme dlho. Stack goldov a 11. To si sa úplne svoknul, kámo. Dobre, tak. Počkať, koľko stojí netherite armor? 21, aha, tak to nemám. Aha, dobre, tak si počkať, koľko stojí? Full. 96, tak to neviem, či kedy našetrím. Ale mohol by som 26 našetriť teoreticky na cheseplate. Alebo koľko stojí meč? Počkať, weapons. Stack stojí... 24? Koľko mám? 21. Kámo, netherite meč. Koľko má 9? Weapons? Sakra. No. Boom.
No. A hej, teammate, kde si? Teammate, na, tu máš. Není zač. No a mohli by sme našetriť ešte 26, mohli by sme našetriť teda tých krásnych 26 diamantov. Koľko? 10? Tak to upgradenem. Pohoda. Mám 2 emeraldy. Koľko stojí ďalší? Full upgrade. Za 3... Počkaj, koľko to dáva? To dáva 3D? Dia? Nie, 2, ale stále to je dobré. Ja tu radšej urobím takto stienku. Dúfam, že nikto nevie obskoky, ale toto by nikto nemal skočiť. 19, nazdar. Teraz to pôjde mega pomaly. No poď, ešte 4 potrebujem. Ešte 3. 2. 1. Poď ešte 1. Tak, to je všetko, čo potrebujem. Armor. Kámo. Hej, na, tu máš. Odo mňa, ako dárek. No, ja si idem, viete čo? Ja si idem kúpiť, to, co som nechcel. Ja si idem kúpiť food. Enchantované zlaté jabko. Ty ho nechceš? Na, prosím. Nie? OK. Jej. No, ja idem zbierať. Your egg has been destroyed? Jak? Kto? Poď sem. Odkaď? Kde je? Jo, tento. No tak... Toto nestrpím, typku. Máme tu anvilku. Sharpness 2 meč. Kámo, už sú tu iba 3 týmy. To ubehlo mega moc rýchlo. Takže food. Môžem si dovoliť veľa zlatých jablk. No, 35. Judia! Hoho! Kámo, tak toto je niečo iné. Počkaj, koľko stojí jedno enchantované? 24. Tak to nemám. To sa nepovedlo. Ja si idem kúpiť luk. Archery. Kámo, na toto mám. Čakať, mám tu nejaké ešte iné šipy? Ja ho nevidím, nevadí, ale mám ho v ruke. Tak, aspoň máme luk. Koľko máme šipov? 2 staky, 17. You have a problem? No, považíš sa na nás zaútočiť. On ide na nás proste. What? Ten týpek si verí. Mi tak príde. Aha, už to vzdal. Klasika. Ja chcem počkaj, koľko stojí ten. Kamo, týpek si kúpil full netherite. Koľko stojí helma? 21. Tak, to neviem, či našetrím úplne. Nazdar. Strana 21 tie. To bude veľmi dlho trvať po jednom. Viete čo? Ja idem rašnúť. Počkať, rúžoví sú iba 2. Ja idem na rúžových. Idem na ich ostrov. Sakra. Dúfam, že si ma nevšimnú. Ok, tak to bolo. Takto. Ja pôjdem takto zozadu.
Dám si 2 golden apple. Tak to jedno možno stačí. Takto a so shiftom. Auajs! Aha. Tak odtiaľ. No jasné. Meč. Pod srabe. Pod dole. No poď. Pod srabe. Kde je? Jo, tam je. Au. Ja zdrhám domov. Na toto si neverím. Na nejakého týpka, fuj. To si neverím. Kamo, oni asi pôjdu na nás. Nerad ti to vravím, ale asi pôjde na nás týpek. Nie, oni sú dvaja, sakra. Potrebujem 21 dia. Kamo, kde si zobral toľko dia? Vieš čo? Ja tie emeraldy potrebuješ viac ako ja. Alebo vieš čo? Ja idem. Máme 2 blast bally. No čo? Vieš čo? Zoberte si jeden. No to je za diamanty, čož je škoda. Nazdar. Idem si k tebe po dia. On jeden je za 8. Čo sa tam dá ešte kúpiť? Čestka. Elytra. Archery. What? Oni niečo po nás hádžu? Očividne nie. Back. Kde sa diavat? Nejako zdražili. Viete čo? Ja si zoberiem irony. Zoberiem si zlato. Jo, tu je. Au. Chcípni. Nazdar. Ja mám netherite. Chest. Auajs. On chcípnul? Au. Idem pomôcť teammateovi. Tak. Teraz chcípni. Nie, sakra. Silver. Teda. Oni išli dole. Nie? Kde sú? Počkaj, ja si musím dať golden apple. Ale nie. Ale nie. Sakra. Au. Ber si to. No, chcípni. Poď sem. Poď sem, srabe. Poď sem. Where are you? On zdrhá srab. Nazdar. Poď sem. Ty jeden srab. Sa ma bojíš, hej? Si dám golden apple. Srabe. Au. Ja som ho zabil, nie? Where is he? What? On zliezol dole? Kde je? On vyliezol hore. Určite. I need to kill him. Kde je, sakra? Počkať. Tu hore nie je. No. Fúha. To by som ho potreboval nájsť, teda. Aha, tu je ten sráp. Lukom, hej?
Au. Golden apple. Čau. No podele. Ja sa klepem. Kde? On je golden apple, hej? Au. Kde je šmejt? No vylez. Jo, tu je sráp. Poď sem. Takto. Chcípni. Nevieš, na čom hrám, kámo. Poď sem. Kde zdrháš, more? Srabe. Poď do fajtu s Arturom Latrom neviem, či slavným. Poď sem, šmejde. Auajs. Nazdar. Šmejde, poď sem. Chcípni. Kde zdrháš, srabe? Auajs. Au, bojím sa ťa. Poď sem, srabe. OK. Keď sa ma tak bojíš. Au. Prestrelku, hej. Au. Ahoj. No vylez. Kde je? Srap. Kde zdrhnul? Hej, srabe. Vylez. Vylez. On zliezol. Nie? Tak kde je, sakra? Mám posledných 25 jablk. Ja si Teraz som ho počul. Ja sa ho nebojím, ja proste vylezem von. Kde je? Počul som hitnutie. Kde je? Golden apple, a idem na ňo. Poď sem, kde si? Srabe. On je hore. Kde seš? No kde je? Nešiel k sebe na ostrov, alebo? Čo je? Strachoput. Viete čo? Armor. Gate. A už nič iné. No poď, vylez. No, tak nevadí. Tak ja ho nemám vyhrať, viete čo? Že to je taký týpek. Tak. Čau, typku. No, dovidenia.